Absolútne s tým súhlasím, ale v tom momente, keby som to nebol predložil, tak by bolo zle na hlavnú kontrolórku, že nesplnila úlohu a neurobili to. A dohovie, čo je za tým, plný internet, áno, presne, pán viceprimátor, plný pezinok nahlas, že prečo to neurobila, lebo zase tu niečo kryje a tak ďalej. Tie tuposti, tá stoka, ktorá z tých 7 alebo 8 do kolečka ľudí, skôr značiek, lebo oni sa ani nepodpíšu, priam srší, tak jednoducho smeruje k tomu, že čokoľvek, akýkoľvek krok, či doprava, doľava, dopredu, dozadu, bude hodnotený ako vlastizrada pomaličky, neodbornosť, neprofesionalita, neviem čo všetko. Od ľudí, ktorí nie sú schopní sem prísť a postaviť sa mi tvárou tvár a povedať mi, aké majú výhrady. Len pod rôznymi tupými značkami prezentovať svoje tupé, neodborné a primitívne názory. A keď sa im dokáže, že klamali, tak nemajú ani len toľko slušnosti, aby jednou vetou napísali: prepáčte, mýlil som sa, alebo nemal som dostatok informácií, preto som to tvrdil. To je všetko.